Poznajú ju mnohí. Tisíckam detí zo Skalice roky jej vľúdny prístup, vysoká odbornosť a citlivosť pomáhali udržiavať či prinavrátiť zdravie. Doktorka Jarmila Sosnová, lekárka, ktorá sa v týchto dňoch dožíva významného životného jubilea. Pri tejto príležitosti ju 4. októbra prijal primátor Ľudovít Barát v obradnej sieni radnice. V príhovore pripomenul dôležité životné a pracovné okamihy jubilantky. Pani doktorka, spomínate si ešte, ako ste ako lekárka začínali v Skalici? Áno, to si dobre pamätám. To ešte neboli obvody, ešte som robila na oddelení. A potom sa otvoril prvý obvod, tak to bol len jeden pre Skalicu. A potom už to začalo, potom boli 2, potom 3 a potom 4. Takže všetko sme to zvládli s tým jedným obvodom. A predtým sme robili, keď som robila na oddelení, tak sme ani obvody nemali. To sme robili aj ambulanciu do obeda. Takže bolo toho dosť. Do koľkých rokov ste vlastne sa venovali svojmu povolaniu? No ja som robila do 82. roku, ale potom ešte som chodila na pohotovosti, lebo poviem, jak to je, nechcelo sa im slúžiť, lebo za to nebola žiadna odmena. To bolo tak ja som brala tie služby, lebo mňa to ešte bavilo už teda, keď som bola v dôchodku. Takže som slúžila a to už bolo, tuším, som mala okolo tých 70-ky. Vašimi rukami prešli tisíce detí, tisíce rodičov. Sú vám vďační za to, že ste sa starali o ich deti a o ich zdravie. Keď stretávate ľudí na ulici, vybaví sa vám hneď, že aj toto bol môj malý pacient? Všetkých poznám. Vždycky som ich všetkých poznala, aj po mene. A veľmi sa teším tomu, keď niekto sa prihovorí. Hodne, keď si sadnem na lavičku, tak je tam vždy spústa mojich bývalých pacientov. Takže sa teším takto. Len už nechodím a tak medzi ľuďmi už nie som už taká na to. No. Dneska ste sa tu stretli aj so svojimi bývalými kolegyňami, so zdravotnými sestrami, s pani doktorkami. Ako sa pozeráte s odstupom času, ako dnes to zdravotníctvo funguje? Vidíte tam nejaké rozdiely? No to sú strašné rozdiely. My sme robili s takou radosťou a pomerne bez odmeny. My sme mali nepretržité služby, dajme tomu na oddelení. Náhradné voľno sme si nemohli vziať, lebo nebolo nás moc a za to sa platiť nemohlo za nadčasy. Dovolenku sme si tiež nemohli brať, takže je to rozdiel. Ale chodili sme radi do práce a bavilo nás to, mali sme z toho radosť. Úplatky sa vtedy nedávali. Takže nemali sme nejaké problémy s nikým. Doktorke Sosnovej prišli zablahoželať rodiny príslušníci i bývalé kolegyne. Pani doktorka Sosnová je v pamätiach ľudí ako veľmi dobrá lekárka. Starala sa o spustu detí, ale aká bola mamička? Najlepšia mamička na svete. Netrpeli ste trošku tým, že o toľko detí mala starosť? Našla si ten čas aj na vás? Samozrejme, vždycky si čas na mňa našla. A vždycky, keď som mala nejaký problém, sme ho riešili spolu. Aj teraz bývate s mamičkou spolu. Ako si vychádzate? Viete čo? Niekedy nastane tá ponorková nemoc, ale veľmi ju milujem a je pre mňa skutočne všetkým. A ozaj fakt skutočne, môžem povedať ešte raz, to je človek, na ktorého sa nikdy v živote nezabúda. Prijatie pripravilo oddelenie sociálnej starostlivosti a zdravotníctva Mestského úradu Skalica. Ako si spomínate na doktorku Sosnovú? No, spomínam si na ňu už od začiatku, keď som nastúpila do práce. To sme sa stretávali iba niekedy na obede, ale jak som nastúpila už na obvod pracovať, tak sme sa stretávali takmer každý deň a ona vlastne pre mňa urobila to, že som nemusela v tej robote mať strach, keď som nastúpila, že bola ku mne taká ako moja mama, takže tá robota bola o to ľahšia, keď bola ona s nami.
Z pohľadu nášho oddelenia sociálnej starostlivosti a zdravotníctva Mestského úradu v Skalici, pod ktoré patrí starostlivosť o seniorov, sa veľmi tešíme, keď môžeme zorganizovať takéto stretnutia, takéto prijatia. Pani doktorka Sosnová patrí medzi najstarších občanov mesta Skalica. Celý život vykonávala službu v prospech chorých, v prospech tých, ktorí pomoc potrebovali, takže nesmierne sa tomu tešíme a aj pani doktorka ocenila, že sa mohla stretnúť s ľuďmi, ktorí ešte pomáhajú stále v prospech iných. Zaspomínala na staré priateľstvá, na minulých pacientov. Čo je v živote človeka najdôležitejšie podľa vás? Ja myslím, že to je bez debaty, že zdravie. A potom dobrá nálada, radosť zo života, nevšímať si toho zlého a tešiť sa z toho dobrého. A máme toho dosť, ešte toho dobrého.